Jsi v Dubaji, v New Yorku, kdekoľvek, je to perfektný starter. Dokonalý starter. Toto hlavné jedlo sa jedlo na Kráľovskom dvore vo Francúzsku. Kože, ja by som chcel iba vytknúť, že ja tu mám vlas. Ups. Čo si? Báby sú podľa mňa strašne fajnové. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.